Ponúkame vám na predaj nadštandardne kompletne zrekonštruovaný štvorizbový byt v Trnave vo výbornej, tichej lokalite len 500 metrov od historického centra mesta. Byt sa nachádza na 2. poschodí v zateplenej bytovke, má skvelú dispozíciu a užitkovú plochu 79 metrov štvorcových. Obývacia miestnosť a priestranná kuchyňa s lodžiou sú orientované na západ, spálňa a ďalšie 2 samostatné a nepriechodné izby na východ. Moderná, kvalitná rekonštrukcia bola realizovaná minulý rok a zahŕňala znížené stropy so zvukovým odhlučnením s inštalovanými bodovými LED svietidlami, na mieru vyrobenú kuchynskú linku so značkovými vstavanými elektrospotrebičmi s LED podsvietením a granitovým drezom. Ďalej kvalitné rámové interiérové dvere s obložkami s dizajnovým kovaním, bezpečnostné vchodové dvere, vstavané značkové skrine, murované jadro s modernými obkladmi a dlažbou, vaňu, nové radiátory či nové rozvody vody a elektriny. K bytu prislúcha aj pivnica a výhodou sú aj nízke mesačné náklady či bezproblémové parkovanie. Lokalita ponúka kompletnú občiansku vybavenosť.